to je najlepšia štrúdla v Budapešti, aby si vedel, ale ty nemôžeš jesť, lebo iba my si to môžeme dať, chápeš? Ty musíš držať teraz ten foťák, alebo čo to máš. Ďakujeme. A poponúkajte aj ostatní. Ano. Dobre tu bolo, dobre tu je. Krásny výhľad tu majú na Budapešť, čo Slováci vraj trochu vybudovali. Som aj v parlamente povedal. Ja si myslím, že veľmi dobre. Takéto stretnutia treba robiť, treba vyslať signál, lebo aby sme tu boli susedia a obchádzali sa a pozerali na seba navzájom, ako na cudzích by asi nebolo dobre. Takže sme tu susedia, sme priatelia, stovky rokov sme spolu žili v jednej krajine, teraz žijeme v samostatných krajinách a ja si myslím, že dobre bolo a dobre bude a všetko preto urobíme.